Ahojte kamaráti, prajem vám pekné ránko. Dnes je 2. septembra, to znamená, že začína nový školský rok škôlkarom a školákom. Konkrétne dnes náš Lavrinke začína prvý školský aj posledný školský rok, lebo ide teda do veľkáckej triedy. No a dnes som sa rozhodla, že vám nahrám toto video, ktoré zmapuje náš celý deň. Tak uvidíme, ako to dnes celé dopadne. Páči sa ti? Ahoj! Čau! Pusinko? Lavrinka je úspešne odozdaná škôlke. Škôlke sa jej veľmi páči, ona tam má veľmi dobré pani učiteľky aj spolužiakov. Ja si teraz idem porobiť nejaké veci do roboty a potom ideme do Zlínu na otočku. Nečakanie. Solo tak robí? Možno, že to je solo. A ty máš ktorého koníka najradšej? Obidvo. To vyzerá ako Zora. No. To vyzerá ako Zora. Asi sa tam prechádzajú. Vás natáčam. To je romantika. Paráda. Hio, no. Dobrý. Mami, tam ideme potom do chodníku. Mami. No. A tam hore ti ukážem, ktorou cestou ideme. Mami, dneska nejdeme. Mami, srnka. Kde? Tam bola srnka. Lavrinka nám vybrala takúto romantickú cestu medzi vinicami. Presvedča ma o tom, že tadeto išla s koníkom. Izabelka tu má veľmi zlý terén. No a týmto by som asi ukončila aj dnešné vlogovanie, pretože ideme po takejto romantickej cestičke naspäť. Boli sme sa poprechádzať vo vinohradoch a ešte sme za zvieratkami. No ale Lavrinka nám vybrala cestu späť tadeto cez vinohrady a není to až taký super terén pre našu Izabelku, není? Stále sa nám tu podkynia, takže uvidíme, jak sa dostaneme naspäť. Dobre, už idem.
Tak čaute. Iza, poď po mojej ceste. Toto je náš chodníček a toto sme prichádzali s koníkmi a toto je náš chodníček. S cudzími nemôžeme chodiť. Toto je naša dvojka.